Hello, hello, dobrý deň, som rád, že sa znova počujeme, takto po pár dňoch na YouTube. Tuto si pozrieme Plťku sovietskú, Tyrosem Vladivostok. Keby sa niekomu zdalo, že je tam nejaká mlha, mlha sa hlási, na to mori, tak prosím, choďte na stream slečne Kipinkovej a choďte povedať, že díky za to mlhu ubleka, pretože to včera ma peckovala, že jej sa to nepáči, keď ja mám tu mohu vypnutú a vyzerá to ako na low detailoch tá hra, tak si mám zapnúť, aby to malo viacej taký ten lodný efekt, že si teda na mori. No dobre, no tak akože. Díky, Kipo. A my sa poďme venovať videu. Toto trošku zrýchlime. To boli nejaké lietadielka, prvý výstrel, fajn. Inak keby ste chceli vidieť, tak Vladivostoka hrajú od Jackie z Devsu a je medzi 6 až 8 matchmaking, takže je tu top tier s brutálnou loďou. Je vám jasné, že tým pádom prečo je video. Asi zahral chaladnisko, dobre, no dobre, kúkneme sa na to. A tak nejak vidím, jak nám normálne, bon appetit, kamo, inak to si osobne myslím, že keď si v osmičkovej bitevke a pozeraj sa na šeskové fuso, tak to bude bon appetit. To ti hneď hovorím, jak to bude. No, na to, že mám zasa dneska úvod do týždňa taký, že bych niekoho zavraždil, kokos, tak ako začínam mať dobrú náladu. No okej. Okay. A? To bude hečkúce fusu. Nadávať mu nebudem, ako... Neviem, no, ja osobne teda... A možno, počkaj, možno nebude, možno tam nejaký dva. Dezen provincie, noho. Tak ten tam je, okej, okay, tak fuso má APčka, D7 má, samozrejme. Hečka, tak som si myslel, že to fuso tam len hečkuje. Nebol to fusič. Bola to D7. Tak to je ten bon appetit. Jakože ďakujem, pekne chutilo, hneď z úvodu. No, toto mi pripomína včerajšiu hru s mojim dunkerkom, keď sme to so slečnou Kipou. Ako teda neviem, akože každý večer... Kipinka trávi so mnou, ty vole. Normálne, asi sa jej to so mnou tak strašne páči. Nebudeme to rozoberať ďalej. Lebo zás by ste všetci videli a počuli to, čo len chcete. No dobro. Každopádne, pripomínalo mi to hru včerajšieho dunkerku, ten úvod, že ako som došiel k prvému ostrovu. A od prvého ostrova už som sa živý nedostal proste. Tri bitevky po mne fulsali hečka, do toho ma naletávala lietadlovka a ja som normálne chcipol rýchlosťou, ktorá snáď ani není normálna v tejto hre, a to teda už som videl fakt všeličo. My sme tu hneď hodili spátočku, ja sa úplne nedivím tomu, pretože ako fakt ten výkrom hneď z úvodu není dobrý. Jako popravde, aby sme sa rozumeli správne, keď sa pozriete napravo hore a vidíte to v tom replayi, máme 780 tisíc otankovaného damage'u a to v podstate sme mali za 4 minúty, to je hodne. Ako behom prvých minút je to fakt strašne veľa. Bitevky vo všeobecnosti, pokiaľ sa chcete akože chváliť niekde otankovaným damage'em, tak bitevky cca plus minus také 3 milióny by mohli otankovať za hru, ale to sa fakt bavíme hlavne o 10-kovom týre. Tým, že teda ten človek dokáže použiť všetky hily na tej lodi. Samozrejme, kto má hodnotu vyššiu na 3 milióny a sú ľudia, ktorí fakt dokázali otankovať 4,5, 5, 6, neviem, či niekto mal, neviem, či mal 7 alebo niečo, nebol úplný rekord, ale to je akože brutus. Tak D7 išiel pekne, na citadelku klasicky, jak to má malo HPček, tam odrazu ten granát do citadely vždy doletí. A osobne by som to takto nejako, ja vždy rád peckujem za toto kočičáka, samozrejme. Keď vždy sa chváli, ak mal milión potenciál, tak jak teda bol na tom hrotu útoku a zvázel ten litý boj, tak vždy hovorím, že kámo s miliónom, to tu majú, moje dedečka majú milión. Takže fajn. Vidím, že naša ponorka je zlá, televízie 1, halo? NX to kokos, no tak to sú Niky, ty vole, jak ale. Dobre on. Tokači je nový Japonci, to som tiež skúšal teraz. Konečne tým, že som sa dostal na tie low 3 nedobrovoľne. Ale ja, vieš, ak to funguje, keď ti žena povie, čo máš hrať, tak hráš to. Tým pádom nehádaš sa. No a... Že by sme to ešte stihli vyžrať. No a musím o tých Japoncoch povedať, že teda ako Torpida to má skvelé. To je ako, že tu by som sa nehádal na tých low tieroch, to znamená 6-7 pre mňa sú low tiery. Torpida to má fakt dobré, ale...
kokos ste dela, to je také akože fakt len honíš ohne na tých loďach, lebo tam nemáš čo iné robiť. Tam to není veľmi príjemné. Tá loď je samozrejme papírová, neviem či na tých vyšších tíroch to dostane aj nejaký heal, asi áno, ale inak to nemá nejakú extra super pridanú hodnotu. Dobre. Pekne na to fuso, ešte na lovek, nice, inak tu všetci utekli z tejto strany. Ja neviem, čo sa poslednú dobu fakt deje v tejto hre, že tí ľudia hrajú takýmto úplne pokutným spôsobom nechutným. Prečo proste lode, ktoré úplne doslova zdrhnú z celej jednej strany, ako ja tomu proste nejak nerozumiem. Ako predtým to bývalo tak, že tie lode boli plus minus, ja neviem, 6 lodí na jednej strane, 6 na druhej. Tej to bolo ideálne, keď nejaká jedna loďka prebehla zľava doprava, tak dalo sa to ešte zahrať, pretože nebola tam úplne brutálna presila lodí proste enemáckych. Tým pádom bolo to hrateľné poslednú dobu, kámo, čo toto sa deje hneď z úvodu aj včera. Mám taký dojem, že neviem, či to nebola naša posledná hra s kýpou, kde doslova naši utiekli z ľavej strany, ale komplet a utekali neže na stred mapy, ale úplne na druhú stranu mapy. Čož bolo úplne de facto nereálne. A to sme trafili ostrov teraz. Tak, to bude lepšie. Absolútne nepochopiteľné pre mňa, že čo si tí ľudia od toho sľubujú, ale to už som si povedal ešte viacej dlhšičku. No, ešte by som tam dal vácej, uvidíme, či ho trafíš, aby som to ešte predsadil kúšťok. Do dedečka 2600 do ponorky došiel tiež hýdaj s flooding'om, tak aspoň niečo. A osobne som si už včera hovoril, že som taký naučený, že komentovať aj tých ľudí, čo hrajú so mnou v týme, a teraz nebudem brať divízníkov, budem brať fakt akože tých v podstate spoluhráčov v tom týme, a mám poslednú dobu takú strašne, strašne veľkú potrebu veľmi byť na tých dvojbunkovcov vulgárny, lebo ako to je to, ako ten random mi doslova príde úplne no a teraz vidíš, a toto je napríklad, ja preruším myšlienku, to čo som rozprával, idem povedať to. Prvý výstrel na Geparda bol pre mňa osobne nezameraný úplne najlepšie, ale aj napriek tomu dal 2600. Tentokrát bol Gepard zameraný úplne fantasticky a nezabil ho. To sú proste kokos, ako doslova, že niekedy z toho úplne odpadávam, alebo opadávam doslova, jak strom na jeseň, alebo pre našich českých priateľov na podzim. Takže vy máte podzim, máme jeseň pekne. Máme dva ohníky, ktoré na sebe nechávame, a už sme ich nenechali horeť, okej, okay. Nürnberg nebol zamraný správne, respektíve RNG povedalo, že utopíš granáty, nevá. Ten pit má nejakú normálne obrovskú potrebu stále písať do chatu, ja by som sa osobne, on už zomrel, ne, určite. Ne, Lazo, on hrá Lazo, Lazo, ktoré uteká a nadáva na to, že de facto nemal podporu, pretože Retože? Všetci mu utekli a chcipli, bum, krásny, presne som to chcel akože povedať, nechcel som predbiehať, ale bolo to vidno. Títo Angličania sú mekyši do Broadside'u, tam je to dobré. A zasa sme sa dostali do situácie ako z úvodu hry, že všetci idú len po nás, lebo tu zas nikto nie je. Tí enemáci sa doslova, že stihli otočiť a vracajú sa naspäť na vlastný keb, ešte aj ponorka nás tam pinguje, no low, toto sú proste kámo. Toto sú dneska. Twitch TV Rudy 5400. No. Ponorku by to mohlo zabiť teoreticky. Osobne by som povedal, že ju to zabije. Pod jedna, druhá dostala oheň, flooding, vyradenie a tie druhé bombičky dodajú čo? Je tam. Super. Mŕtva ponorka, dobrá ponorka. A teraz ešte, ja som teda rozprával niečo o tom týme, ale to nechám tak, lebo tam by som zase sa len rozčuloval. Ja teraz radšej prejdem na tému ponoriek, než by to bolo na menšie rozčulovanie, ale musím doslova povedať verejne musím povedať jednu vec. Keď tie ponorky prišli do hry, tak ja som bol jeden z tých ľudí, ktorý tie ponorky obhajoval doslova, lebo som ich testoval od prvého momentu, ako došli vôbec na public test, a ešte som bol v tom čase samozrejme kontribútor, dalo sa to hrať, bla bla bla, aj testovať, a v tom prvom nastavení tie ponorky boli úplne ideálne. Dokázali ťa proste vyfarmiť tie lode, dokázali ťa vyzabíjať, lietadlovka ti dala rovno ničiváka, keď doletela s hejčkovými bombami. Takže fakt to bolo doslova, že jak to má Wargaming rád, to slovečko, že vybalansované, bolo to úplne fantastické.
ty si mal kapacitu proste ponoru, kapacita ponoru sa rovnala povedzme kyslíku, vedel si prejsť 2 štvorce pod vodou, doslova tie 2 štvorčeky, čo máte na API, je tam veľa tých štvorčekov, tak 2 si vedel prejsť pod vodou, automaticky potom si musel ísť hore, bodka, hotovo, nemal si to ako urobiť. Musel si byť hore. No a tým pádom aj enemácké lode mali dosť priestoru na to, aby ťa zabili, vedeli, že tým pádom je akože chcipneš a nebol s tým problém. Potom sa VGčko rozhodlo proste ušahať na veci, ktoré fungujú klasickým spôsobom, že aj v tom teste tie ponorky boli celkom balanced, nedával si s tým nejaký mega brutal damage. My sme to hrali z úvodu proti botom vo väčšine prípadov na tom public teste, to znamená boti sedeli v bitevkách, križníkoch, ty si mal ponorku, nebolo tam zase tak veľa akože hráčov normálnych a ty si dokázal s tými ponorkami, a to sme hrali tuším teraz neviem či osmičky, šesky, neviem či to boli len šesky alebo osmičky, ale každopádne vedel si si nafarmiť takých 30-40 tisíc, no v desiatkách sme mali aj stovku, ale to boli desiatky. To znamená, doslova si dával priemerné alebo podpriemerné hodnoty damage'u a to si žil 20 minút. To znamená, tá ponorka nepredstavovala proste nechutnosť úplnú v tej hre, nepredstavovala nejakú extrémne brutálnu hrozbu. Pak sa s nimi dalo proste tá interakcia versus ponorky proste nebola až taká brutálna ako je dnes. Dnes mi to proste príde, jak keby tie ponorky mali kokos, ako to ukazovanie hlavne, kde tá ponorka v tej chvíli je. Že ten ping, ktorý sa zobrazuje na mori, je úplne mimo, pokiaľ tá ponorka doslova, že nestojí na mieste a necúva, ale niečo obchádza. Jako ty ju trafiť na plnú vzdialenosť pri tých hlbinných náletoch, to je proste nemožné. Ponorka versus dedečka, kedy v podstate máš... Musel som prerušiť svoje rozprávanie, pretože môj psík, ktorý má problém s prdelou, sa rozhodol nebudem radšej rozprávača. Stihol som ho pustiť von, dobre, nič sa také nestalo. A dnes v podstate dokončím dedečko. Dedečko, ktoré sa približí k ponorke a tá ponorka je v periskopovej hĺbke, tak to dedečko proste svieti 4 km. Šanca, že dedečko sa nepozorovane dostane k ponorke a pustí na ňu hlbinné nálože, ktoré musí púšťať, alebo aj niektoré križníky to majú pod klávesou G, nie pod štvorkou. To znamená, keď máš štvorku, máš nálet, keď máš Gčko, tak máš hlbinné bomby. A každé Dčko, buď to viac je fakt väčšina, tuším odzadu, tí Európania spredu. Je to proste problém, pretože nielen, že svietiš pre enemákov, ale dokonca tá ponorka má takú obrovskú dobu na to, kým k nej dojdeš. Aby ti tá torpeda pustila, pingla ťa, ako náhle ti pustí tá torpeda z 2 km, kedy sa stihnú aj aktivovať, ešte si je pingnutý, zameraný, no dedečko nemá toľko HPček na to, aby to ustalo. Takže v dnešnej dobe, ja neviem, tie ponorky, doslova, že keď to niekto vie s tou ponorkou a že nechá sa zabiť za 2 sekundy, tak tá ponorka fakt je obrovská nechutnosť a musím povedať ešte jednu vec, čo ma teraz naučilo fakt hranie s tou kipinkou, jak hrávame v podstate tie nižšie týry, tým, že ona nemá lode. Ako matchmakingy typu 2 lietadlovky na tým, 4 dedečka a 2 ponorky. Ako to je... A ty hráš tú bitevku, ktorá nemá Ačka, kámo. No to sú veci, ktoré... Osobne nemať VXPN lode na top tyroch v dnešnej dobe a byť začínajúci hráč a toto dostávať proti sebe s tým, že si nastrieľaš fakt 15-20 tisíc asi mŕtvy, lebo neurobiš nič, doslova nestihneš. To sú veci, ktoré VGčko teda fakt dotiahlo k dokonalosti. Asi bych niekomu za to normálne poďakoval, ale toto sú fakt akože hodne veľká nechutnosť. Hovorím to rovno v prvom videu, čo komentujem, pretože bola tam tá ponorka, bolo vidno, ako to pinguje, ako tu bola fakt výhoda toho, že tie lode vyšších týrov majú tých náletov viacej ako len jeden na tých low týrov, fakt tam jeden nálet aj na bitevke, kokos, to síce ponorke dá pár tisíc, ale že by si ju rovno akože zabil, to nie. Tuto šupneme Talina, predpokladám, že Talin s 1000 HPčkami nerozdycha ten výstrel, takže je to v pohode, je to tam. Tam stačilo dať jeden, ostáva nám tu solo lietadlovka, ešte k tomu šestková, takže výborné. A teraz sa pozrite, jak dopadla tá hra, alebo jak vyzerá tá hra v tejto chvíli. Vladivostok bez podstate healu, ostáva vám tam Vines.
máme tam našu lietadlovku a celý ten tím, alebo celé tie týmy, pozrite sa na to, kde v podstate na tej minimape pokapali lode. Jako to absolútne, to je až doslova, ako do očí bijúce, pretože vedľa toho Vladivostoka máš mŕtvolu, tu je minimálne 5 alebo 6 lodí je mŕtvych priamo v tomto priestore, čože je úplná šialenosť. A na to máš všetky lode mŕtve tu. Celá tá bitka sa de facto, no keď neberiem tieto tri, ktoré sa možno snažili pušnúť, celá tá bitka sa dohrávala v podstate tuto na 4 štvorčekoch. To znamená úplne zbytočná celá mapa, úplne celá tá interakcia, úplne špatná. Narodíš sa napríklad na zlej strane mapy. Ja neviem, či VGčko takto chce, aby tie hry fungovali, že teda ako bude to ala tanky, že jedna hra skončí 15-0 a druhá 1-15. Ja neviem, či toto je cieľ Wargamingu, dosiahnuť to aj na loďach, ale ako poslednú dobu fakt budem extrémne kritický k týmto veciam, pretože predtým sa fakt tá hra bola taká, že OK, keď si aj mal sem tam niekoho špatného v týme, keď si aj mal človeka, ktorý, ja neviem, sa učí hrať, požičal si účet bratov, sestry, nocov, mamín, to je úplne jedno koho, babkým dedov, tak tým pádom bolo to ojedinele v tom týme, fakt jeden, dvaja ľudia, zbytok toho týmu sa snažil niečo spraviť, nie každý teda nemusel vedieť more strieľať alebo hrať jak z PTA klanu, ale bývala TV, ak do nevie, čo je PTAčko, samozrejme to sú jediní snad profesionáli, čo to hrajú, oni sú reálne platení za hranie lodi, keďže to hrajú akože doslova hrajú v e-sportovom týme. No a toto bolo fantastické nakoniec, musím povedať, nakoniec Japonec, doslova, sice nakoniec bol sice breed, ale že to je v pohode. A tým pádom ako mne sa poslednú dobu vytráca strašne taká tá radosť hry. Ty v podstate dojdeš bitevkou o prvý štvorček dopredu, ty sa narodíš na B line, keď si zoberete, že to od A do E, narodíš sa v druhom štvorčeku od spodu, prejdeš do tretieho a vlastne si prvý genevákom, celo tvojho týmu, všetci sa krče za tebou. A ty ostaneš, že prečo to tak je, však ako haloveď, počkaj, ešte sa tam začala hra a veľmi, veľmi špatne sa mi hrá poslednú dobu a o to viac som rád, keď mi dojde nejaký dobrý podarený replay. Vladivostok je síce schopný dať aj 200, dokonca som pozeral kvôli tomuto replayu, kvôli Jackiemu som išiel pozrieť WoW Stats, akú má štatistiku Vladivostok, tak tí najfialovejší hráči, s tým majú priemer 120 000 na hru a cez 2 kg na hru, to znamená toto je ultrafialový damage alebo štatistika po tejto hre. Maximum dokonca niekto na serveri trafil s týmto 331 000 Vladivostokom, čož teda nechápem, jak z osmičkou niekto dokázal dať, ale akože Brutus. My sme samozrejme urobili, pardon, to ste nemali vidieť, to si robil srandu skipinky. My sme samozrejme urobili tzv. Povinnú jazdu, to znamená top tierová loď medzi šestkami, osmička medzi šestkami, sedmičkami, tak sme to tam fakt vyvraždili úplne luxusne. Takto nejak by to malo vyzerať, ne že ten priebeh by bol úplne super, nakoniec to Jacky zvládol aj dvakrát, čo sa tam fokusovali. Base XP samozrejme nie sú nejaké brutálne, ani ten damage není, že 200 000 plus, ale vzhľadom na to, jak to fungovalo a že nakoniec sa podarilo zahrať celkom slušný výsledok, hlavne je tam Kraken, taký by som povedal, že povinný v tomto prípade, pretože boli tam dvaja Vladivostokovia, alebo dvaja Vladivostokovia, jeden osmičkový Citen a Fuso, tuším aj Ruk tam bol ešte, to znamená, že mali tam ako keby tie tri osmičkové bitevky na každej strane, mali niečo do seba, no Enemáci tam mali dvakrát Atlantico, takže tie Vladivostoky boli na tomto celkom fajn. Ja si myslím, že taká ako doslova taký ten replay typu neurazí, pekný výsledok nakoniec, slušný damage, Kraken tam bol, takže medaily, všetky hlavné medaily máme, aj toho spojenca, aj veľkou ráži, aj Krakena máme. Dokonca niekto chytil ničiváček, pokon, že to bol tuším ten nemácky bitevka, tuším dobroce, dostala ničivák, a to zahratalo dve citadely, tuším, alebo jak to bolo. Takže, taká akože, na to, že som frflal celú hru, že môj komentár bol hodne frflajúci, tak nakoniec to končí takto strašne príjemne. Takže Jacky, mu ďakujem pekne za posledné replay. Vám ďakujem za pozeranie a ja tam mám ešte jednu halus, samozrejme, ktorú ešte nakomentím a dneska pôjdu von dva, pretože replayov je tam šialene veľa od vás. Tak som vybral dneska, že čo z toho bude, tak tento prvý ešte urobíme jeden. Jo, takže zatiaľ. Čus.